tak sústredenie v slovinskom zreče nesplňalo tie najvyššie kritériá a parametre nielen z pohľadu kvalitných plôch a kvality hotelových kapacít a regenerácie, ale hlavne z pohľadu kvality súperov, pretože tá postupnosť je Olympia Ljubljana na veľmi kvalitnom trávniku vo výborných podmienkach a zaujímavý súper, ktorý prešiel s takou zmenou nielen vlastníckou, majiteľskou, ale aj zmenou kádra, tak bola veľmi dobrá previerka pre našich chlapcov. A dôležité je, že dokázali aj chalani hrať na víťazstvo v tomto zápase a to víťazstvo aj priniesli. Takže to bol taký dobrý vstup a taký impuls do ďalších dní. Vrcholom sústredenia samozrejme bol zápas Dynamo Zagreb. Už dávno sme nehrali v tomto našom zložení zápas s tak renomovaným a kvalitným súperom. A to sa potvrdilo aj na samotnej ploche v zápase. V Murskej Sobote sme naozaj na vlastnej koži zažili vysoký európsky štandard, alebo dokonca by som povedal aj nadštandard v jednotlivých úrovniach tej hry, či už individuálna technika alebo skupinové veci, čo sa týka prechodu do útoku, prechodu do obrany a pressingových situácií. Takže tento zápas bol absolútnym vrcholom vlastne tej letnej prípravy a verím tomu, že nás dobre pripravil na zápasy nielen v našej lige, ale samozrejme aj v Európe. Ja som rád, že chalani sa dokázali zhostiť situácie nielen v tomto zápase, ale aj v zápase s Ljubljanou a samozrejme v tom procese toho tak, že bojujú tvrdo o pozície, hoci vždycky sú tam nejaké veci, ktoré treba usmerniť a dotlačiť a ktoré treba, samozrejme, na ktoré treba upozorniť, ale chlapci naozaj to sústredenie absolvovali kvalitne a v tie podmienky, ktoré sme mali naozaj veľmi dobre pripravené, tak využili na maximum. Aj tá ich pracovitosť a určitá úroveň svedčí o tom nielen výsledková časť, ale aj spôsob hry, herný spôsob, ako sa prezentovali v týchto zápasoch a v tréningovom procese. A celá ich táto kvalita našich chalanov je vlastne podporená aj tým, že hráči, ktorí tu boli na skúške, jednoducho neboli vpustení do tímu, pretože chalani tak kvalitne nielenže pracovali, ale majú takú úroveň, že my sme sa rozhodli, že budeme vstupovať do mužstva len hráčom, ktorý bude mimoriadne talentovaný alebo hráčom, ktorý okamžite zapadne do základnej zostavy. A to sa v prípade týchto chlapcov nepotvrdilo, ktorí tu boli na skúške a preto to mužstvo zostáva zatiaľ stabilné. Vlastne jediná taká zmena, čo sa týka vstupu do kabiny, je na pozícii brankárskej. Tam sme mali tendenciu vystúžiť tento post kvalitným mladým brankárom, ktorý má už niečo za sebou, aby sme mali naozaj troch vyrovnaných, alebo respektíve troch kvalitných golmanov, ktorí pokryjú nám tento post, túto pozíciu, pretože sme zase v štádiu, že dávame chytať brankára aj za naše B mužstvo, aby tí mladí chalani sa zlepšovali v zápasoch, preto Aleš Mandous je vstup brankársky, ktorý je pre nás perspektívou do budúcnosti.